Pre organizátorov podujatí máme pripravené rôzne formy podpory, či už cez požičanie zberných nádob na zbieranie zálohovaných obalov od nápojov, po zvoz týchto vyzbieraných nápojových obalov, až po spoluprácu s vybranými veľkými festivalmi, na ktorých sú mobilné hliadky, ktoré aktívne zbierajú nápojové obaly. Najčastejšou formou spolupráce je zapožičanie práve našich špeciálnych nádob na zber zálohovaných nápojových obalov, ktoré si organizátor sám vyzdvihne v určenom medzisklade, ktoré je najbližšie k podujatiu. Následne nám ich aj vráti. Vyzbierané obaly si sám odnesie do odberného miesta, čo je štandardne v predajni. Pri podujatiach, kde je predpokladaný väčší objem vyzbieraných zálohovaných obalov, vieme zabezpečiť aj zvoz. Organizátorovi poskytneme vrecia a plomby. Organizátor vlastne vyzbiera zálohované obaly, dá ich do vriec, zablombuje a správca zálohového systému mu ich zväzie. Následne preplatí záloh na účet. Pri vybraných väčších podujatiach, kde riešime aj zvoz s organizátorom podujatia, tak sú prítomní aj naši zamestnanci, ktorí pomáhajú koordinovať zber zálohovaných nápojových obalov. Taktiež v tomto prípade je preplatený organizátorovi na účet vyzbieraný záloh. Najrozsiahlejšou formou podpory vybraných veľkých podujatí je zabezpečenie zvozu vyzbieraných zálohovaných nápojových obalov, zapožičanie špeciálnych nádob na ich zber, zároveň prítomnosť aj koordinátora zo strany správcu zálohového systému, prítomnosť mobilných hliadok, ktoré aktívne zbierajú v teréne, navyše aj stánok, v rámci ktorého sú rôzne informačné a zábavné aktivity a organizátorovi takýchto podujatí sa po zabezpečení zvozu prepláca záloh na účet. Vybraným podujatiam vieme zapožičať aj nádoby, rekvizity a vizuálne prvky a organizátor podujatia si môže na základe svojich dobrovoľníkov, ktorých mu zaškolíme, zabezpečovať koordináciu zberu zálohovaných nápojových obalov na podujatí. Po dohode podľa objemu predpokladaných vyzbieraných nápojových obalov vieme zabezpečiť aj zvoz a následne preplatiť záloh na účet organizátorovi. Rozsah spolupráce prispôsobujeme špecifickým požiadavkám organizátora podujatia, zároveň aj našim kapacitám. Vždy sa však snažíme kráčať smerom k tomu, aby sa čo najviac zálohovaných obalov vrátilo späť do systému a aby sme mali čisté prostredie.